Dobrý deň. Ahoj, Prievidza. Ideme na to. Nech sa páči, poďte trochu bližšie. Vítam vás na dnešnom verejnom zhromaždení pod názvom Slovensko je Európa. 8-krát sa tu stretávame. My máme ešte dneska špeciálny podtitul Prievidza nie je Moskva, Slovensko nie je Moskva, my všetci sme Európa a stojíme tu na obranu slobody a demokracie. Ako povedal náš minulý host Fedor Baščák, každý jeden protest je hodnota sama o sebe, tak veľmi pekne ďakujem, že ho spoločne tvoríme, ďakujem našim dobrovoľníkom, ďakujem obidvom políciám a ideme na to, takzvané in medias res. Prosím, sústreďte sa. A to veľmi dlho trvalo, kým to nikto nebral vážne. A to je to nebezpečie, ktoré vždy hrozí, že ľudia neberú nebezpečie, takéto tiché nebezpečie, neberú vážne. A potom prídu voľby a zvolia si niektorí vedome a niektorí celkom nevedome si zvolia nesprávny smer. To bol nacizmus. Za všetkých našich ľudí, za všetky naše slzy, za pravdu, ktorá bolí a nemôžeš ju ukryť, za slobodu pre tých, kde vojna vonku zúri, za našich starých otcov, čo nás nenechali blúdiť. Sme úprimne ruku na srdce, či sme nezabudli, krútime hlavami nad tým, jak sme okradnutí. Zúrite pri komentároch z prisahania obludy a deti stále plačú, lebo život majú na ruby. Ideš proti prúdu, nech sa ti páči, ale keď ťa budú fackať, nemôžeš sa brániť, veď sú to predsa iba tvoji dobrí známi, čo ťa hodili cez palubu a idú strašiť ďalších. Čistá Orwellová novela sa donedávna považovala za tvoju domenu a to je chaos. Spoločnosť sa dostala na kolená a práve preto sa v uliciach znova ozval dav. Wow, čo sa to deje v tejto krajine? Hľadajme spoločne, že kto je na vine. Čo sa to stalo v tomto štáte? Z blata do kaluže, keď už znova stojím v plate. Riskovali svoje životy a životy svojich rodín. Bo oni mali rozdelené. Raz prišiel jeden do tej hory nejakou polievkou, s nejakou stravou, s nejakým ošatením, s nejakými správami. Raz prišiel druhý. Keby ich boli vtedy chytili nejaké nemecké hliadky, tak oni to neprežili. My sme sa teda zachránili v tom bunkri, ale otcovi rodičia, ktorí žili a boli chránení dovtedy, boli zatknutí príslušníkmi Hlinkovej gardy, dodaní do Serede a odtiaľ deportovaní do Auschwitzu. Absolútne nemali šancu prežiť. Už to boli starí ľudia, ktorí neboli vybraní na prácu. Videli ste vlny, pýtam sa, či by som neohol chrbát ako prvý. Postavil by som sa z do cesty aj pre iných, keď je treba, alebo len chránil sám seba. V tejto chvíli nemôžeš tušiť, sú to dejiny a tí, čo prežili, môžeme sa učiť. Režimy, tí, čo im čelili, sa zverili, ich hrdinské činy sa navždy zväčšili v tisíce lekcií. A tie sú tu natrvalo, memorujme, nedovolujme, aby sa zabudalo. Treba byť pripravený, čakajú nás skúšky, nenechajme si slobodu roztrhať na marné kúsky. Nebudú to príkazy, budú to prosby, a keď sa odmietneš zaradiť, budú to hrozby. Pamäť národa musí prekryť hlucho a slepotu, nemusíme chodiť ďaleko, zase je to tu. A tak sa nás pýtali, že skadiaľ my prišli. Tak sme povedali, že z Terezína. Ale v Terezíne bola aj vojenské väzenie. A tak on myslel, že zaručení, že sme politickí väzňovia a na to hovorí. A prišli s vami aj Židia z toho geta. Nevedel, čo mám povedať, tak povedal, že áno. A na to by ten Rus jednu dobrú vec ten Hitler spravil a ani tu neskončil. Keď ešte stále prichádzajú Židia do neho. Pozri, ako história odkrýva nám tyranov na dejstvách. Dav presvedčia na blúdy, presvedčia ho aj na zverstva. To, čo prežili si preživši, tie príbehy ich detstva sú dnes mementom pre nás ako budíček pre mesta a námestia dneska. Stojí to za ten mráz za nechtami. História opakuje sa jak reklamy a neklamný duch tej doby je dnes prítomný vo svete. Útočí sa na tých najslabších cez asociálne siete. Strach, všade tlak, všade bude horšie, všade prach, všade krach, všade zlo, všade dno, všade úpadok a oheň rozdeľuje a panuje
Machiavelli, na to si vždy spomeň, toto všetko sme už prežili. Okupantov presili, bojovali, nevzdali sa, slobodu nám zverili. My sme dlžní za to udržať to, lebo verili, že v slobode je sila. Tí zlí slobodných sa desili vždy, lebo sloboda je základ, ani pes nemá rád reťaz, nerad cíti zákaz. Boli to ľudia, ktorých nepoložil režim omyl, boli to tí, na ktorých sa ten režim zlomil. Ten odpor voči tomu režimu, ktorý sme vtedy mali, tak ten bol veľký. Preto aj to Slovenské národné povstanie malo potom takú medzinárodnú vážnosť. Pretože strašne veľa ľudí, od tých najjednoduchších, od tých starých mám bola kde na kopaniciach, ktorí si otrhli od úzda kus slaniny a chleba poslali do hory. Od tých, ktorí vypálili potom, alebo ich spálili, alebo ich postrieľali. To nebola maličkosť, to bola úžasná odvaha, pretože tí ľudia vedeli, že idú s kožou na trh. To vedeli. Tak, skladba pieseň, Pamäť, tá vznikla na počesť Dňa víťazstva nad fašizmom. Včera sme oslavili 80 rokov od skončenia druhej svetovej vojny a kapela Amo a Tono S sa teda spojili v tejto novej skladbe. Skladba vznikla na podporu organizácie Postbellum a v tej piesni vystupujú postupne pani Eva Karvašová, 93 rokov, Ivan Kamenec, 87 rokov a hovorí tam aj Klára Chlamtáčová, ktorá v roku 2020 zomrela vo veku 99 rokov. Na záver teda ešte Eva Karvašová. Je klip k dispozícii, odporúčam vyhľadať a pozrieť. Treba si pripomínať históriu. Samotný náš premiér 2 dní dozadu v Michalovciach riadne ju prekrúcal dejiny a v duchu ruského naratívu skrátil druhú svetovú vojnu o 2 roky. Verím, že nám to nehrozí a nehrozí nám ani to, že si dovolíme slobodu, teda nedopustíme, aby sa sloboda roztrhala na kúsky. My vieme, kde je sever, vieme, kto sú naši spojenci a vieme, že táto krajina nepatrí Rusku, nikdy nebude patriť Rusku a my patríme do slobodnej a demokratickej Európy a na tom sa nič nezmení. Ani to, že je Fico dneska v Moskve. My máme, dojde aj na to, teraz vás poprosím o trochu súčinnosti. Jednak, pokiaľ teda ešte nemáte, máme tu k dispozícii takéto letáčiky s nápisom Hanba. Vypýtajte si od dobrovoľníkov, sú tam aj nejaké informácie, k tomu sa ešte dostaneme a popri tých letáčikoch sa pokúsime aj o akýsi nácvik takého potlesku. Neviem, či si spomínate, raz sme potleskom vyjadrovali, či chcete, aby sme pokračovali v protestoch. Vtedy ten potlesk vo mne strašne zarezonoval, ale teraz to bude trošku iné. Skúsime si taký stupňovaný potlesk, ktorý bude postupne gradovať. Ja som není v tomto moc dobrý, aj na koncertoch po chvíli zistím, že som mimo rytmu kapely a ostatných divákov, ale teda predvediem a môžete sa pripojiť, na 2-krát to snad dáme. Takže počkajte, ako to skúsime. Nebudeme skúšať druhýkrát. Paráda. Tak nezabudnite na to, dojde aj na tento potlesk. Ideme na našu rubriku, čo stvárala vládna koalícia. S tým máme spojené už to klasické hlasovanie. To už nebudeme ani opakovať. Čím začať? Tak môžeme začať napríklad týmto. Minister pre všetko, čiže minister kapitulácie alebo obrany, vyberte si, ohlásil výstavbu novej nemocnice za rekordných 1,3 miliardy eur. Vláda sa chystá priznať tejto novej nemocnici štatút strategickej investície, čo na jednej strane urýchli jej výstavbu, ale tým pádom na efektívnosť sa nebude dať dohliadať. A už teraz je známe ekonomické porovnanie s už fungujúcou súkromnou nemocnicou Bory a
bez akéhokoľvek prísneho zhodnotenia analytikov môže táto vajnorská nemocnica dopadnúť ako jeden z najväčších podvodov v histórii Slovenska za vyše 0,5 miliardy eur. Pri tej príležitosti môžete zahlasovať, ale pri tej príležitosti pozdravujeme pani Sakovú. Je nám veľmi ľúto, že hneď vedľa tejto nemocnice má pozemky a bude tam veľká stavba a burácajúce mechanizmy. Dobre, ideme ďalej. Товарищ Гаšпар разговаривал по-русски на конференции во Волгограде a ako člen oficiálnej parlamentnej delegácie sa de facto prihlásil zločineckej ideológii Putinovho Ruska. Tu sa mi žiada taký osobnejší odkaz. Tibor, my nikdy nezabudneme. Teraz bude taký obrad. Hej. Mám tu nachystané, že kašlíme na to. Tuto pána poprosím, nevládzem vás prekričať ani mikrofónom, nechal by som si to na inokedy. Jasné. Kašlíme na tie staré na tie negatívne správy, mňa to už nebaví. Poďme to otočiť a skúsme sa pozrieť na pozitívne udalosti v našom živote a rozbehneme sa tak zľahka. Daný Bombíc skončil súdne pojednávanie s putami v rukách a je vo väzbe, kde ho dostali teda jeho nenávistné príspevky. Otázka je, kto ho bude vo väzení navštevovať. Vidíte, že hneď to znie lepšie, keď máme pozitívnu správu. Minister cestovného ruchu a športu prišiel odovzdať trofejový víťazí našej hokejovej ligy bunde s nášivkou na rukave s nápisom Mr. Rudo. Mr. A ľudia ho vypískali. Mikrofón počul, že idem povedať meno Mr. Rudo a vypol sa. No a ľudia ho vypískali a rovnaké sa stalo aj včera v Piešťanoch premiérovi. Máme tu v našej spoločnosti rezonuje meno Elon Musk. On je medzi našimi politikmi obľúbený, takže aj niečo z tejto oblasti. Tesla v apríli predala v Nemecku o takmer polovicu menej elektromobilov než pred rokom, a pričom celkový predaj elektromobilov na najväčšom európskom trhu výrazne stúpol, takže tento trend je vidieť po celej Európe a od začiatku roku ide Škandinávia príkladom, čiže neoplatí sa, Elon, robiť takéto habaďury ako stváraš. Z medzinárodnej scény tu máme nasledovnú informáciu. Cena ropy padá a s ňou aj ruská ekonomika a podľa toho, čo hovoria odborníci, ruské verejné financie krvácajú a nachádzajú sa v neudržateľnom stave. Toto je v poriadku, veď majú čo ako keby si zaslúžia, žiaľ, čo tam je dané, ale kľúčové na tom je, že Európska únia navrhne zákaz uzatvárania nových zmluv s dodávateľmi ruského plynu a tieto existujúce kontrakty budú zastavené do konca roku 2027. Európska únia má konečne plán, ako obísť Ficovo a Orbánové veto a Putina obrať o 23 miliard za ruský plyn, ropu a jadrové palivo. Tu sa mi dodá zvolať konečne. Toto ma veľmi potešilo. Každé jedno slovo v tom statuse, ktorý teraz vám približím, bolo na 1000% vyvážené. Župan Banskobystrického kraja Ondrej Lundner to natrel Tarabovi, natierky Lundner, ktorý zase taral a bol urazený princ po výjazdovom rokovaní vlády v Banskej Bystrici. Citujem. Pán Taraba, chváliť sa v roku 2025, že si plníte svoju psiu povinnosť a s 20-ročným meškaním rozbiehate schému na čiastočné financovanie vodovodov, ku ktorému sa Slovenská republika zaviazala ešte pred vstupom do Európskej únie v roku 2004. A ešte sa tvárite, že ako keby ste dávali zo svojho, to je naozaj odvaha. Veď na to tam tie peniaze sú a máte ich tam, nie sú to vaše osobné peniaze, aj keď ste zrejme nadobudli ten pocit.
Keď vám mám poďakovať za to, že si plníte elementárne úlohy, to môžem rovno osobne poďakovať každému občanovi, ktorému sa ráno podarí vstať do práce. Toľko župan Lundner. Pokračujeme. Dneska máme toho veľa na srdci, dobrých správ. Najprv to vypadalo, že tých dobrých správ je málo, ale nakoniec sme museli škrtať. Napríklad, nezlaknite sa, toto nie je úplne dobrá správa. Analýza mRNA vakcín od Slovenskej akadémie vied bude stať 350 000 eur a hotová by mala byť do niekoľkých mesiacov. Ale super správa je, že takmer 400 lekárov medzi tým odkazuje Petrovi Kotlárovi, že ich uráža a sú medzi nimi aj lekári, ktorí sa starali o Roberta Fica po atentáte. Takže nie je to také zlé. Jasné. Kotlára zavoláme, keď bude trhať ten svoj diplom. Košická neonatológia je po 4 mesiacoch zrekonštruovaná. Za vyše 300 000 eur, ktoré poslali ľudia v zbierke, vymenili okná a pre mami, ktoré tam trávia týždne aj mesiace, vytvorili príjemné prostredie. Myslím si, že to je pozitívna správa. Ideme ďalej. Vicepremiér Peter Kmet si dal vypracovať analýzu, ale nerátal s jej výsledkom. Ukrajinskí utečenci zaplatili na daniach a odvodoch viac peňazí, než Slovensko vynaložilo na pomoc pre nich. Navyše väčšinu výdavkov Slovensku hradila Európska únia. Podľa vládnej analýzy práve pracovná sila z Ukrajiny môže prispieť k riešeniu nedostatku pracovnej sily v niektorých sektoroch. Takže myslíme na to, keď na budúce budete počuť niekoho hovoriť o tom, ako Slováci na Ukrajincov doplácajú, že to nie je pravda. Vy ste ozaj riadne trénovali. Nesmieme sa nechať dať vynervovať a vytočiť. Ja viem. Ja vynakladám veľa úsilia, aby som bol sústredený popri tom, ako mi tu kričíte. Ale je to v pohode, kričte. Dostávame sa k téme Ukrajiny, k téme pomoci Ukrajiny. Tu pripomeniem jednu pozitívnu vec. Určite, ak si pamätáte, po začiatku nástupu tejto vlády prebehla veľká zbierka na muníciu, ktorá vošla do dejín tejto krajiny. No a my za pozitívne pokladáme aj to, že pomoc Ukrajine pokračuje celkovo v našej krajine, aj tu v našom regióne. Dostávam sa týmto trochu na tenký ľad a samochvála smrdí, ale ja by som toto hovoril, aj keby som nebol osobne zainteresovaný. My za pozitívnu skutočnosť pokladáme práve v kontraste s Ficovou účasťou dnes v Moskve našu spoločnú snahu nášho občianskeho združenia Berkat o zastavenie krvácania. Je to nosná téma zbierok, máte informácie. Aktuálne na ukrajinskom fronte je peklo, ako píše naša dlhoročná ukrajinská spojka Tatiana, a tak som si dovolil zaradiť do pozitív aj to, že nás ľudia stále podporujú, a zároveň vás chcem poprosiť, aby ste aj dneska, ak chcete, prispeli ukrajinským medikom, môžete tu priamo na proteste alebo prostredníctvom informácií, ktoré ste dostali. Máme tu letáčiky Hanba versus pomoc. Ja ďakujem aj za podporu počas týchto protestov, lebo vlastne vy to financujete a za tie roky, čo to robím, to prvýkrát všetkých 8 protestov neplatím z vlastného. Veľmi si to vážim, je to zaväzujúce, ale dneska by som vás chcel poprosiť, keby sme pomohli statočným Ukrajinkám a Ukrajincom. A my, keď dostávame od nich také ďakovné listy, ďakovné fotografie alebo fotografie s tým, že teda držia tie naše junkčné turnikety alebo tie obezy, ten materiál na zastavenie krvácania, tak oni sa pozerajú do tej kamery na tej fotke a jednu takú mám, ktorá mi už navždy utkvela v pamäti. Proste títo medici sú denne vystavení rozhodnutiam typu, koho nechajú žiť, koho sa pokusia zachrániť. Veľakrát čelia sami, alebo stále čelia hrozbe smrti. Keď sa pozriete do tých tvári, tam je to všetko vpísané. Takže ja by som chcel poprosiť, okrem teda tej podpory, zaslať takto symbolicky na diaľku Ukrajincom
ale špeciálne týmto medikom ten náš potlesk, ktorý sme si natrénovali. Takže nech sa páči, pripraviť sa, ideme na to. Veľká vďaka. My máme ešte dve, tri krátke pozitívne udalosti. Neviem, či ste zaregistrovali, tak možno jedna pozitívna je, že včera zvolili pápeža, budeme mu držať palce, nech sa mu darí. A jedna z tých pozitívnych je, že naši kolegovia, občianskí aktivisti umiestnili na bratislavskom letisku veľký nápis Fico s Bohom, čiže keď odlietal, tak mal možnosť si ho pozrieť pravdepodobne a myslím, že veľmi cenné bol aj včerajší pochod organizátorov občianskych protestov celej Slovenskej republiky na Bradlo. Prípadne sa možno ešte k tomu dostaneme. Takže dojde v tejto nasledujúcej časti aj na tie letáčiky. Premýšľal som, ako to sklbiť s potleskom, ale myslím si, že to bude kombinácia pišťalka, hlasné ústa a letáčik do rúk. Lebo okrem tých pozitívnych udalostí tu máme jeden veľký a vážny problém. Je to neskutočná hanba, ale nie naša. Je to hanba bandy darebákov, je to účasť premiéra Fica v Moskve spolu s diktátormi z viacerých krajín sveta, ako jediný politik z krajín EÚ je na Červenom námestí a to je veľká hanba. Takže áno, presne tak, je to hanba. Držme sa, teraz to trošku upokojíme, je to výbušná téma, rozumiem tomu, ale začneme trochu tak pokojnejšie túto tému, a to básňou. Minule sme si čítali básne nášho 81-ročného rodáka pána Klimenta, ktorý je tu medzi nami, pozdravujeme ho, ale dnes si vypočujeme báseň, ktorá má zhodou okolností dve autorky. Napísali ju 13-ročné študentky z Vranova nad Toplou, ktoré pôsobia na Instagrame pod názvom Dve šéfky bez kravaty. Čiže keby ste chceli si to vyhľadať, ľahko to nájdete. No a viaže sa k tomu taký krátky príbeh. Vo Vranove nad Toplou mali protest už túto stredu a miestnej organizátorke sa prihlásili dve dievčatá a požiadali ju, že by radi prečítali svoju báseň, ale nakoniec mama jednej z nich nesúhlasila, takže vzhľadom na vek to organizátori rešpektovali a prečítali tú báseň sami. No a dievčatá boli na tom proteste samé, bez rodičov, a ešte ich poprosili, aby organizátori, aby ich odviezli, že musia byť doma na čas, lebo ich už na budúce nepustia. No a tá báseň sa volá Kričme aj my a prečíta nám ju Janka Magdolenová. Takže báseň sa volá Kričme aj my. Kým sa rozprávame o miery, rokujeme o prímerí, zlaté pole sa bliští v slnci dňa. Za ním výbuch, obete, krv a tma. Po sinom nebi bolesť sa rozlieva. Jemný Vánok ako objatie povieva. Naše srdcia sú plné strachu, keď hľadíme na videá ulic v prachu. Hľadíme na správy, kde hovoria, že nič nie je. Politici vravia, že sa tam nič nedeje. Vraj sú to len figúry či herci a v biologických laboratóriách americkí vedci. Vraj Rusko je krásne, vyspelé a múdre. Prečo potom chceme vidieť Putina na súde? Zomierajú naši priatelia a rodina. Zaujímalo by nás, či na nich ešte niekto spomína. Vraj raz ten Rus odíde. No on sa vráti, späť príde. Z histórie poučiť by sme sa mali. No aha, aké monštrá sa z nás stali. Ide nám len o územie, peniaze a moc. Zatiaľ, čo ľudia vojny kričia o pomoc. Je to predsa aj naša vina, že páchne krvou Ukrajina. Premiér, čo hovorí mier, no odmieta hovoriť, kto ho ničí. Tvrdí, že to je diplomacia. Ale diplomacia nie je mlčanie o vražde.
Na dvore stojí hostiteľ, vrah. Ty mu nesieš chlieb a slová, zatiaľ čo z krajiny v diaľke je prach, my vieme, kto sa koho znova nebál nazvať priateľom. Tvár máš k nemu, chrbtom k pravde, za potlesk v sieni, v lži a v zrade. Nech ťa víta zločin, nech ťa obíme klam, my stojíme tu a ty si tam sám. Odkázať chcem, nie si môj hlas. Aj preto tu dnes stojím zas. Nie si môj hlas, keď stojíš vedľa vraha a tváriš sa, že sme vďační. Moc ľudu nie je len slovo v správe. Je to ľudská ruka, čo sa dvíha v dave. A aj keď náš hlas je slabý, vždy dokážeme viac, ak sú z nás davy. Lebo keď mlčíme, moc klame. No my sa snažíme pridať k správnej strane. Veď ticho zabíja viac, než akékoľvek zbranie. Tak kričme aj my, nech od krvi nie sú naše dlane. Takže dve 13-ročné dievčatá, potlesk pre nich. Áno, pozdravujeme do Vranova nad Toplou, veľká vďaka. Včera sa táto báseň čítala aj v Štokholme. Dievčatá veľmi potešilo táto skutočnosť a verím, že ich poteší aj tá dnešná. Poďme ďalej. Robert Fico je dnes v Moskve, ale do Kyjeva sa bál ísť, dokonca táral takéto nezmysly. A to vy si fakt myslíte, že v Kyjeve je vojna? To ako žartujete, prosím. To nemyslíte vážne, dúfam. Takže tam chodte a zistíte, že to je normálny život v tom meste. No tak. Tak, čo to hovoríš, ty darebak jeden, ty zbabelec, ty sa ideš kláňať do Moskvy masovému vrahovi a povieš, že do Kyjeva sa bojíš ísť, že tam je normálny život? Ty nemáš v sebe kúsok hanby? Ty sa naozaj nehanbíš? Zbabelec jeden. Vypočuj si nasledovný skrátený výpočet útokov a mena zabitých a zranených civilistov na Ukrajine počas akože ruského primeria. Fico, nehanbíš sa? Fico, ty sa naozaj nehanbíš? Nemáš v sebe kúsok súcitu? Nie je ti hanba? Marec priniesol 1,5-násobne viac útokov ako február. Apríl priniesol násobný nárast útokov a tu je za pár príkladov. 23. Kropivnický, Odesa, Kyjev, Zaporožie, Krivoj Roh, Dnipro, Charkov sú najnovšími príkladmi zvýšených leteckých útokov na naše pokojné mesta a civilnú infraštruktúru. V Kyjeve si útok dronom vyžadal 3 životy, vrátane otca a jeho 5-ročnej dcery. Deň predtým bola v Zaporoží zabitá 3-členná rodina. A 25. marca ruská riadená bomba zabila 3-ročné dievča a jej matku na ihrisku nedaleko ich domu v Donetskej oblasti. Medzi 25. marca a 8. aprílom Rusi spustili 6 masívnych útokov na ukrajinské mesta. Tieto útoky zabili 36 ľudí, z ktorých bolo 9 detí. Ruská armáda 4. apríla ostreľovala Krivoj Roh balistickou strelou, pričom zomrelo 21 ľudí, vrátane 9 detí. Zranených bolo 75 ľudí, z toho 12 detí. Mnohí z obetí boli na ihrisku. Raketa zasiahla obytnú štvrť, spôsobila požiare a zranila viac ako 70 ľudí. Pričom najmladšou obeťou boli 3-mesečný chlapec. Celkovo bolo v Krivom Rohu poškodené približne 20 výškových budov, 6 vzdelávacích inštitúcií a v meste bol vyhlásený 3-dňový smutok. Deti, ktoré zomreli počas útoku na Krivoj Roh, 3-ročný Timofej, 7-ročný Radislav, Arina, ktorá bude mať navždy 7 rokov, 9-ročný German, 15-ročný Danilo, 15-ročný Mikita, 15-ročná Alina, Konštantín, ktorý bude mať navždy 16 rokov, Nikita mal 17 rokov.
Заснули доспелі. Марія Волосава, 79 років. Віта Головко, 50 років. Дарія Онінова, 22 років. Сергій Самодін, 67 років. Сергій Смотолок, 58 років. Владимир Новіков, 57 років. Олег Дехтеренко, 54 роки. В'ячеслав Реместо, 33 роки. Владислав Стігляс, 29 років. Лариса Хернявська, 55 років. Олександр Гор'янов, 57 років. Кирил Сізов, 21 рок. Zranení deti počas bombového útoku v Krivom Rohu. Jaroslav, 4 roky. Prenikajúce poranenie dutiny brušnej s poškodením žlčníka, pečene, sleziny, žalúdka, čriev. Matvej, 8 rokov. Poškodenie kosti ruky, ktoré viedlo k jej amputácii. Sofie, 7 rokov. Potrebuje implant kolenného kĺbu. Atena, 3 roky. Prenikajúce porušné poranenie, šrapnelové poranenie hlavy. Devča, 2 roky, otras mozgu. Chlapec, 11 rokov, tržné rány, otvorená zlomenina. Adelína, 8 mesiacov, rezné rány. Chlapec, 3 mesiace, rezné rány. 13 апреля Руси заточили на Сумі 2 балістичними ракетами. Ведучий канцелярії президента Владимира Зеленського Андрій Єрмак увідомив, що були вибавлені казетовою муніцією. Було забитих 32 люди, вратано 2 діти. Зранених було 84 люди, вратано 10 дітей. То є вибір мен обеті сутолудя, а козмеми. Марина Чудіса, учителька біології, а здравоведа на закладній школі в Сумі. Людмила Сергієнко, матка Марини Чудіси. Олена Когут, органістка Сумського народного дівадла. Анжеліка Садовська, матка, а приятелька. Микола Романенко, водіч автобусу. Микола Леон, водіч тролейбусу. Анатолій Нелін, мав 73 роки, отець посланкині міського заступительства. Тетяна Кваша, 65 років, матка. Аліна Греханіченко, 34 роки, матка. Владислав Тарарум, отець. Олена Обравіт, заміснанкиня стравовацького заряддення. Олександр Субілов, крестний отець дитяті свого приятеля. Максим Мартиненко, 12 років, забрав з полу з родичами Наталією Аміколом. Світлана Штепа, студентка Лекарського інституту Сумського штатного університету. Дар'я Лобода, студентка Лекарського інституту Сумського штатного університету. Людмила Ващенко, нотарка, а бівала заміснанкиня юстиції. V noci 24. apríla Rusko spustilo masívny útok na Ukrajinu raketami Kalibr z Černého mora, balistickými raketami, strelami z plochou drahov leto z letadiel Tu-95 a Tu-160 a šachetmi. Najviac postihnutými mestami boli Kyjev, kde zahynulo 12 ľudí, a Charkov. Charkov v noci utrpel 15 útokov nepriateľskými bezpilotnými lietadlami. Prílety boli zaznamenané v mestských častiach Kyjevský, Ševčenkivský, Nemyšľanský, Slobodský rajon. Poškodených bolo 14 súkromných a 3 bytové domy, civilný podnik a zdravotnícke zariadenia. Vypuklo 11 požiarov. 31 ľudí utrpelo akutné stresové reakcie, 14 ľudí bolo zranených rôzneho stupňa závažnosti, 5 hospitalizovaných. Medzi zasahnutých boli 2 deti a tehotná žena. Na pomoc obeťam boli nasadených 13 tímov záchrannej lekárskej pomoci. Fico, ty sa naozaj nehambí. Tak, ďakujem Tetiane a Ľubovi, našim Ukrajincom, že nám prečítali a vypíname slučku, v ktorej sa pýtame, či sa Fico nehambí. Fico. Myslím si, že sa nehambí a nemá ani gule na to, aby sa vybral na Ukrajinu. Je to darebák, ale to vieme už dlho. Skôr ako odovzdám slovo nášmu prvému hostovi, dovolte ešte taký dodatok z trestného zákona, kde v paragrafe 311 je vlastizrada definovaná ako jeden z trestných činov proti republike a podľa tohto paragrafu, citujem, občan Slovenskej republiky, ktorý spojení s cudzou mocou alebo s cudzým činiteľom spácha trestný čin úkladov proti Slovenskej republike, teroru, záškodníctva alebo sabotáže, potrestá sa odňatím slobody na 15 rokov až 25 rokov alebo trestom odňatia slobody na doživotie. Spolu s Ficom do Moskvy odleteli Erik Kaliňák, Blaha a Gluk. Prosím, zapamätajme si tieto mená.
Pani, opovážte sa spraviť úkladný čin proti Slovenskej republike. Už toto je vaša hanba, že ste tam, medzi diktátormi a boskávate prsteň masovému vrahovi Putinovi. Verím, že sa raz budete zodpovedať nielen za toto gesto, ale za všetko, čo robíte od nástupu k moci s našou krajinou. Dobre. Sú to riadni darebáci, ale A ako som už avizoval, vítam medzi nami nášho prvého hostia, ktorým je Jakub Pole, hudobník, publicista a občiansky aktivista z Banskej Bystrice z Nie v našom meste. A dávam mu slovo. Alebo ak si chceš, čo ti je lepšie. Čaute, priatelia! Prinášam vám pozdravy od nepriateľov štátu z Banskej Bystrice, ako nás označuje kolaborant Fico. Náčelník nepriestrelný dých, v jeho paranoidnej hlave totiž už aj využitie verejného priestoru na pokojný pochod označuje za pokus o prevrat. Nie zneužívanie polície a tajnej služby na verejný lynč bežných ľudí, ktorí organizujú protesty. Ani konzultácie s prokuratúrou fašistického Ruska. Ani rozvracanie štátnych inštitúcií a dosádzanie bláznov a hlupákov na ministerské fléky. To my sme pučisti, nie Fico. My, čo pokojne a demokraticky protestujeme. Na Slovensku prestáva fungovať úplne všetko. Od zahraničnej politiky, cez kultúru, kataster, školstvo, až po takmer rozpadnuté mosty, ktorých je v každom kraji neúrekom a sú v takom stave, až má človek pocit, že ich určite musí držať, aby sa nerozpadli nejaký neviditeľný troll alebo iná nadprirodzená sila. Jediné, čo funguje, je smerácka mafia a korupcia. Pekne spolu, rovno všetkým na očiach. Priamo na úrade vlády, kde sa ostentatívne pretrča premiér s oligarchom obvineným z korupcie, alebo ako mu vraveli všetci zo Smeru na chate v Čifároch s norkom. Nový deň, nové dno. Čo večer, to ďalšie zlo. Sme v stave, kedy neprejde deň, aby nebola objavená nejaká nová kauza. To sú furt samé nepriznané vily, predražené nákupy, zákazky pre kamarátov a aby toho nebolo málo, išiel sa kolaborant Fico podkladať masovému vrahovi Putinovi do Moskvy a ako poslušný mopslík bude krochkať blahom. Pardon, aj s blahom. Z predstaviteľov únie tam bude Fico jediný. Veľa ľudí sa čudovalo, že na ňom po atentáte nebolo vidieť krv. Priatelia, Ficovú krv nebolo možné vidieť preto, lebo už vtedy bol po lakte od krvi ukrajinských civilistov a vojakov, keďže úmyselne kolaboruješ s fašistickým a genocidným Ruskom a teda je za ruské vraždenie tiež priamo zodpovedný. Každý kolaborant má na rukách krv a Fico jej má na rukách zo slovenských kolaborantov najviac. Krv civilistov, žien, detí, seniorov, ukrajinských obrancov a všetkých nevinných. Na Ukrajine som od začiatku invázie ako vojnový reportér a dobrovoľník strávil už vyše 3/4 roka. A videl som ten ruský svet, kam nás ten birmovaný čerešničkár so svojou perepúťou nedostatočných petolizačov ťahá. Videl som Buču a Irpiň, Charkiv, Cherson, Záporižie a videl som Kyjev počas najhoršieho bombardovania. Delostrelecké granáty nie raz padali doslova niekoľko desiatok metrov odo mňa. Videl som olovené holubice ruského mieru, dopadajúce na paneláky a celé mestá vojnou vymazané z povrchu. Preto viem, že Fico svojim kolaborovaním s Putinovým Mordorom úmyselne pomáha jeho hybridnej vojne proti celému západnému svetu a demokracii ako takej. Fico a spol nepracujú pre občanov Slovenska, ale pre masového vraha, diktátora a šialenca Putina.
zbabelci, zradcovia a kolaboranti. História si ich zapamätá a navždy zostanú odstrašujúcimi príkladmi na tabuli hanby ako neschopní a skorumpovaní lenivci bez hanby a vkusu, hrobári Slovenska. Koniec koncov, nech sa tam len chodia kláňať. Čím viac dôkazov pre budúci tribunál pre vojnových zločincov, tým lepšie. Fico a spol svojim šírením ruskej propagandy schvaľujú ruské vojnové zločiny. Schvaľujú vraždenie a znásilňovanie žien a detí, mučenie novinárov, kradnutie všetkého od prášok po psie búdy a ničenie. Ničenie domov, ulic, dedín, sídlisk, miest celej Ukrajiny. Sú to zbabelci, lebo tu, kde vojna nie je, majú silné reči a napínajú nasypané svaly. No na Ukrajine zajdu maximálne do Užhorodu, aj to s oboma polkami stiahnutejšími pevnejšie, ako je podanie ruky od Mikea Tysona. Veď keby neboli strachopudi, leteli by teraz do Moskvy cez Bielorusko. Očividne sa ale boja toho, že by skončili rovnako ako Prigožin. A ako dobre vieme, tohoto psychopatického mesiara dali dolu Rusi, nie Ukrajinci. Bratajú sa s internetovými fašistami a náckami, extrémistami a ľudským odpadom, ktorý netreba menovať, lebo jeho jediná funkcia je vylievanie žumpy, teda obsahu ich lebečných dutín do verejného priestoru, aby zakryli smerácké prúsery. Žiadnu inú funkciu tieto individuá na jedno spláchnutie nemajú. Nikomu ničím nepomáhajú, z ich kecov sa nikto nenaje. Veď kto by mal chuť jesť s obráteným žalúdkom? Priatelia, hoci by kolaborant Fico a jeho sebranka peťkárov, zlodejov a plagiátorov veľmi chcela, aby sme si mysleli, že odpor nemá zmysel, opak je pravdou. Najbližšie voľby, či predčasné, alebo tie v riadnom termíne, Fico a jeho banda prehrá. Prehrá, lebo my to nevzdáme. My budeme bojovať, presviečať okolie, spájať ostrovčeky pozitívnej deviácie a robiť všetko, čo sa dá, aby sme zbavili Slovensko rakoviny s názvom Smer, Hlas a SNS raz a navždy. Nedáme sa zastrašiť vládnou mocou, hoci nás bude šikanovať cez políciu a tajnú službu, ako sa to deje už teraz. Oni totiž možno majú moc a peniaze. My však máme pravdu a na našej strane je porozumenie a láska. My sme skutoční vlastenci, lebo láska k blízkemu a vzdialenému, tá je skutočným vlastenectvom, nie tupá nenávisť k okoliu. Viem, že je to dlho. Viem, že sú to už roky neustáleho boja, protestov a stresu. Musíme vydržať a musíme sa stále aktívne snažiť. Už onedlho budú regionálne voľby. Mnohí z vás majú predpoklady, aby pomohli Slovensku priamo v regionálnej politike. Netreba nechávať vyprataný priestor len karieristom, smerákom, bláznom, tupcom a neschopákom. Je na čase vziať si našu krásnu krajinu späť. A najlepšie je tak začať od spodu, pekne od podlahy. Priatelia, nebojte sa. Tak ako sa nám v Bystrici podarilo zo župy poctivým aktivizmom vykopať pologramotných náckov na čele s Kotlebom, tak isto dostaneme z parlamentu každé smerácké neumnetele, skorumpovaného naničhodníka a zapredaného ruského kolaboranta. Priatelia, my všetci sme tí, na ktorých sme čakali a je na čase, aby sme sa konečne dočkali. Ďakujem. Jakub Pole nie v našom meste. Je vidieť, že už Jakub má niečo za sebou. Nie je to jeho prvý prejav. Vypálil to na nás perfektne. Myslím si, že teraz bude vhodný okamih, aby sme si trochu nie odpočinuli, ale trochu prepli myšlienku a teda preto pozývam
nášho ďalšieho hostia, ktorým je jeden z najlepších slovenských violončelistov, ktorý včera vystupoval aj na spomínanom pochode na Bratbe. Je to zakladateľ a umelecký riaditeľ festivalu Konvergencie Jozef Lupták. Pekný podvečer vám prajem, milé prievidžanky, milí prievidžania. Ďakujem za pozvanie, som tu veľmi rád s vami a musím povedať, že ste úplne fantastická spoločnosť, jak sa prejavujete. Úplne fascinujúco vás počúvať, aký ste extrovertní, ako sa prejavíte nahlas. Veľmi sa mi to páči, takže vám za to ďakujem. Aj že ste verní a v tom, že sem chodíte. Niekedy sa to možno, že zdá už, že aký to má vlastne zmysel, že na čo toto vlastne robíme. Aj ja by som v podstate teraz mohol byť doma s rodinou a nevyťahovať tu nástroj na námestí, ale všetci to cítime, že to, čo sa tu deje, nie je v súlade s dobrými mravmi a všetci by sme si želali žiť v normálnej spoločnosti a tak vám veľmi ďakujem aj organizátorom, aj vám za to, že ste tu. Lebo naozaj vy ste tí, ktorým na tom záleží a ktorých beriem ako naozajstných patriotov. V týchto časoch, v týchto zvláštnych časoch, ktoré žijeme, nielen tu na Slovensku, ale aj v celom svete, vo viacerých krajinách, kde sa to tak nejak trasie, sa zdá, že umenie, hudba a krása sú nepodstatnou súčasťou života, ale mám pocit, že práve naopak. Že práve hudba, umenie a krása sú tie, ktoré nám môžu pomôcť toto obdobie prejsť. A že popri všetkých tých negatívnych správach môžeme z toho načerpať energiu, ktorá je strašne dôležitá. Okrem toho spoločného stretávania a vzťahov, ktoré tu môžeme vlastne týmto spôsobom budovať. Takže trocha hudby aj dnes by som vám zahral. A včera sme naozaj boli na Bradle a bolo to veľmi pekné stretnutie a včera som si tam dovolil zahrať skladbu, jeden luteránsky alebo protestantský, keďže sme na proteste, na počesť Štefánika, jeden protestantský chorál, ktorý sa volá, že Ja v Bohu silu mám. A potom som zahral preludium od Johanna Sebastiana Bacha. Túto kombináciu by som zahral aj dnes pre vás. Ale to, čo ma veľmi zaujalo, keď som si tak čítal trocha o Štefánikovi, že akým bol silným bojovníkom proti bolševizmu. A keby sme si v jeho textoch vymenili ten bolševizmus za ficizmus, tak nám to krásne bude sedieť, pretože veci ako, že v zmysle, že bolševizmus je záblesk traskaviny, demokracia žiarivý majak spásy, alebo bolševizmus je rozklad, bieda a hlad, demokracia tvorí, je základom normálneho života a blahobytu, bolševizmus je nepriateľom ľudstva a musí sa proti nemu bojovať, alebo teda ficizmus, úplne platí aj na dnes. Čiže stačilo, keby sme nadviazali na Štefánika a na to dobré, čo tu naozaj bolo. Takže toto si želajme a ja mám tú vieru a nádej, že napriek tomu, že sme unavení z toho všetkého, čo sa deje, že to nakoniec sa otočí k lepšiemu, tak trocha hudby teraz.
Jozef Lupták. Ja som len zo slušnosti povedal, že je jeden z najlepších slovenských violončelistov. Jozef sa ešte medzi nás vráti na pódium, zahrá nám hymnu, ale my tu dneska máme vzácnu zostavu, dá sa povedať, umelcov. Aj náš tretí hosť je rodáčka z Prievidze a v súvislosti s ňou ma napadá tiež jedno pozitívum, čo sa udialo. Nedávno sa pri príležitosti najdrahšieho koncertu v histórii Slovenského národného divadla uskutočnil aj protest pod názvom Netreba nám netrebko a zúčastnila sa ho aj Natália Dadíková, ktorú vítam medzi nami, pozývam ju sem a kým príde, tak poviem, že je to muzikantka, filharmonička, hudobná publicistka, hudobná marketérka, ktorá pôsobí v Slovenskej filharmonii, v Slovenskom národnom divadle, Rádio Devín. Zvládol som to, Natália, vidíš. Ty si aký PR manažer. Hej, dávame slovo, Natália, vítaj medzi nami. Ďakujem veľmi pekne.
Milí priatelia, milí Prievidžania, ďakujem, že ste dnes tu a že tu nie ste prvý raz. Že nestrácate hlas, vieru, ani dôvod postaviť sa znova a znova na toto námestie. Nie je to samozrejmosť. Je to znak občianskej sily. Dnes k vám hovorím ako človek, ktorý vyšiel z tohto mesta. Ako niekto, kto tu vyrastal medzi silnými hlasmi umenia a kultúry. Tu ma moji učitelia učili, že pravda a sloboda nie sú na predaj. Že sa za ne neustále musí bojovať. A dnes k vám hovorím aj ako zástupkyňa umeleckej obce, tej, ktorá bezprecedentne čelí útokom zo strany nekompetentnej a deštruktívnej vlády. Vlády, ktorá sa snaží umlčať slobodné inštitúcie, zatlačiť kultúru na okraj, alebo ju rovno zneužiť ako nástroj moci. Odvšadiaľ dnes počúvame, že vraj politika do umenia nepatrí. Ale opak je pravdou. Kultúra a umenie sú svedomím spoločnosti. Kultúra má právo a povinnosť byť politická, keď ide o hodnoty. A vždy tak trochu provokovala. Ako speváčka pôsobím v Slovenskej filharmónii a práve som sa vrátila zo Salzburgu, z najprestížnejšieho operného festivalu, z miesta, ktoré diktuje trendy celej svetovej opernej scéne, kde vládne sloboda umeleckého prejavu. 6 týždňov sme tam v koprodukcii s Metropolitnou operou v New Yorku pripravovali a s veľkým úspechom uviedli operu Modesta Mussorgského, ktorá sa volá Chovanščina. Asi ste o nej nikdy nepočuli a je to úplne v poriadku. V opere všeobecne dlho platilo, že príbehy sa inscenovali tak, ako boli napísané. Libretista napísal dej, zasadil ho do nejakého konkrétneho prostredia, priniesol zápletku a nejakú pointu. Dnes však aj v opere, v tomto akoby starom žánri, hľadáme nové a aktuálne výklady. Režiséri kladú staré príbehy do nových súvislostí. A robia to preto, aby nám ukázali, ako málo sme sa poučili z dejín. Opera Chovanščina, ktorú sme tam robili, vznikla pred 150 rokmi. A už keď ju Mussorgsky písal, hovorila o Rusku zo 17. storočia. V tom príbehu by ste nenašli hrdinov. Len vrahov, fanatikov, opilcov, žoldnierov a tyranov. Ten národ v tej opere je sklamaný, manipulovaný, zastrašovaný. Bežní ľudia sú bezmocní, nevedia komu veriť a modlia sa, aby sa, nedaj Bože, nepridali na nesprávnu stranu. A v Salzburgu dostala táto opera úplne nový výklad. V jednej z postav sme zrazu na javisku videli Putina. V inej Prigožina. V druhom dejstve, keď sa zdvihla opona, bola to presná replika opony z moskovského Balšovho teatra, pred ktorou len pred pár rokmi mal Putin jeden zo svojich plamenných prejavov. A pred nami sa zrazu odohrával nielen príbeh z minulosti, ale aj ten, aký žijeme dnes. Propaganda, manipulácia, zneužívanie moci, únos spoločnosti raz diktátorom, inokedy nejakým fanatikom. Bola to umelecká, no zároveň veľmi silná politická výpoveď. V hľadisku sedeli rôzni ľudia, no nik nepochyboval, na ktorej strane kultúra stojí. Na strane pravdy, na strane ľudskej dôstojnosti, na strane Ukrajiny. A preto som dnes tu,
Lebo Slovensko sa dnes, v máji 2025, pod vedením Roberta Fica, nebezpečne odkláňa od európskych hodnôt. Vzdáva sa západného smerovania, našich spojenectiev, svojej budúcnosti. Premiér tejto krajiny je dnes na oslave u diktátora, ktorý rozpútal vojnu. A kým my tu v Prievidzi protestujeme, on sa v Moskve usmieva. Ale ja verím, že Slovensko nie je jeho vláda. Slovensko sme my. A Prievidza nie je ticho. Prievidza totiž nie je Moskva. Slovensko je Európa. Nie preto, že máme tie pekné hviezdičky na vlajke, ale preto, že tu žijú ľudia, ktorí rozumejú, čo je zodpovednosť, spolupráca, solidarita a sloboda. Práve v regiónoch je sila tejto krajiny. Nie na ministerstvách. Tu vznikajú komunity. Tu sa ľudia poznajú. Tu sa ešte dá dôverovať, keď niekto povie, neboj sa, ja ťa podržím. A preto nás chcú oslabiť. Chcú rozbiť inštitúcie, ktoré nás spájajú. Pamätajme si, keď krajina padá do tmy, práve vtedy umenie zažína svetlo. Práve kultúra dokáže pomenovať, čo je zlo. Slovo, báseň, obraz, film, pieseň a divadlo udržiavajú pamäť národa živú. Politika patrí do umenia. Bez tohto spojenia by nevznikla Picassova Guernica, Orwellov román 1984, Solženicinovo Súostrovie Gulag. Charlie Chaplin ako jeden z prvých verejne zosmiešnil Hitlera. Ešte pred vojnou. Šostakovičovú Lady Macbeth osobne cenzuroval Stalin. Koppolova Apokalypsa Now bola metaforou kolapsu hodnôt. Vieme, o čom boli Tarkovského filmy, alebo Dostojevského Bratia Karamazovovci. A preto vám dnes hovorím, nielen ako umelkyňa, ale ako vaša suseda, rodáčka z Prievidze. Nebojme sa byť hlasní. Nebojme sa stáť pri sebe a nebojme sa povedať, že chceme iné Slovensko. Slobodné, otvorené, európske. Lebo sme v tom spolu. Ďakujem veľmi pekne. Natália Dadíková, ďakujeme veľmi pekne. Po takýchto hlbokých a vzácnych slovách zvažujem, ako pokračovať, aby sa ten záver nepokazil, ale ja myslím, že to dopadne dobre. Viete, že Tiborovi Gašparovi chodia do schránky nejaké listy, obálky, v ktorých má nejaké materiály týkajúce sa súdneho pojednávania. A jeden list dorazil do schránky aj nám. A myslím si, že je vhodné, aby sme ho prečítali. Je síce staršieho dáta, ale verím, že je stále aktuálny. A nie je vhodnejšieho rečníka alebo rétora, ktorý ho predniesie ako Jakub Pole. Znovu ho pozývam na pódium. Vážený pán Oni, premiér,
Úvodom našich pár riadkov vás čo najsrdečnejšie pozdravujeme a slepý Robert sa pýta, či ste mu z tej Moskvy doniesli novú harmoniku, lebo vraj ak nie, tak to prepitujem hovno, čo ste vybavili. To nosiť nemusíte, lebo to už v hornom výplachu máme. Ako sa máte, čo robíte a prečo nepíšete? Váš list by nás potešil, ale určite potešil zase ten váš súdruha ministra Elona Muska, ktorý, ak sa ešte teraz nesmeje, tak si ho určite priložil k rolke toaletného papiera. V televízore sme videli, že ste sa s ním aj osobne stretli, ale nevieme, o čom ste sa s ním bavili. Fero si myslí, že ste mu ponúkli uhlomer, aby mohol zmerať, pod akým uhlom dvíha pravicu. Videli sme, že aj pán Danko vám písal list, len nevieme na čo, teda či na papier alebo do počítača. Myslíme si, že ho nepísal na papier, lebo potom by vám ho nevedel prečítať. Veď on pri čítaní papier nepoužíva. Už aj starosta Karol sa ozval, že tiež jeden napíše a pošle ho priamo do Vatikánu pápežovi. Lenže pri hľadaní listového papiera prevrátil celý dom hore nohami a žena ho poslala do Boha. Ale čo sa tej Ameriky týka, pán premiér, nepáči sa nám, že takého uznávaného lídra neprijal káčer Donald Trump. A tak ste sa snažili. Veď vás tým zaradil do jednej skupiny s bývalou prezidentkou, o ktorej ste hovorili, že ju tiež nik v Bielom dome neprijal. Obávame sa preto oprávnene, čo bude pán Bláha na najbližšom politickom mítingu Smeru kričať. Hádam nie, že ste americký agent. Ale keď už to nevyšlo, mohli ste zájsť aspoň do Disneylandu a urobiť si fotku s ozajstným káčerom Donaldom. Lebo je to vlastne jedno šašo ako šašo. Inak sa tešíme, že sa vám podarilo odvrátiť tie 20% clá na tovar z Európy. Vďaky za to, ale aj aby vám nebolo ľúto, že ste nestihli Donalda ani káčera, vám Fedorova dcera posiela obrázok Mickey Mousea. Dozvedeli sme sa, že vraj máte morálne právo vypnúť plyn Ukrajine. Obávame sa, že nedostatok plynu zasiahne aj horný výplach. Koškár Gabriš navrhol, aby celá dedina jedla až do vyriešenia sporu fazuľu, hrach alebo šošovicu. Vlastný vyrobený plyn budeme skladovať v plastových fľašiach. Jeho návrh sme ale v skrátenom legislatívnom konaní v krčme hlasovaním zamietli. Plastové fľaše zálohujeme a chýbajúce peniaze by nepokryli náklady na borovičku. Vidíme, pán premiér, že sa intenzívne zaoberáte problémami Slovenska a preto aj my v hornom výplachu sa pridávame. V rámci konsolidačných opatrení a po vzore ministra Kaliňáka navrhol Ďuro vyradiť starý obecný traktor a kúpiť limuzínu. Narazili sme však na problém, s ktorým si nevieme rady, a to ako pripevniť radlicu a posýpač na ojazdený Mercedes. Pán premiér, prosíme, odkažte pánu Kaliňákovi, aby poslal tých jeho kamarátov, čo nám s tou prerábkou pomôžu. Inak veríme, že tie lietadlá, čo pán minister Kaliňák nakúpil, nebudú celé ovracané, lebo pán minister má na to nos. A môže prísť aj pán Kamenický. Veríme, že po lacných potravinách a energiách nebudeme vedieť, čo s toľkými peniazmi, tak by sme si u neho kúpili tie nové štátne dlhopisy. Jožo síce hovorí, že nebudú dobré ani na podpal do pece, ale my si myslíme, že by sme s nimi mohli aspoň vytapetovať záchod v krčme, keď za ním dostaneme hotový výnos. Inak sme si povedali, pán premiér, že by sme vám s príjmami do rozpočtu pomohli našim pozmeňujúcim návrhom. Navrhujeme, aby diváci za sledovanie správ v STVR začali platiť. Keď sledujeme, čo v parlamente a vo vláde robíte, je to lepšie ako neskoro večer s Marcinom. Pán premiér, počuli sme, že máte problémy v koalícii a tak by sme vám chceli pomôcť. Začali sme organizovať zasadnutie koaličnej rady, ale z Bojnickej zoologickej záhrady nám nechceli požičať koalu. Fedor navrhol, aby sme urobili aspoň opozičnú, lebo opicu u nás má skoro každý. Sergej, čo nosí na tričku Lenina, chcel doniesť medveďa. To sme ale zamietli, čo keď to bude ruský medveď a Taraba ho zastrelí. Bojíme sa, že sa tak otvorí druhý front proti sovietskému zväzu, teda Rusku, a takú medvediu službu o ňu nemáme od Sergeja záujem. V nepriateľských protislovenských novinách sme čítali, že vaša vláda robí jeden kotrmelec za druhým, preto sa veľmi, pán premiér, tešíme, že ministrom športu je Huliak.
Kvalifikáciu na to má a veríme, že sa mu podarí na Slovensko dotiahnuť tú olympiádu. Mohol by sa potom stať aj prvým ohláseným reprezentantom, ale v krčme nepanuje zhoda, či to má byť v streľbe alebo v nadávaní ženám. Aj to sme tam čítali, že Raši konečne dostane stoličku predsedu Národnej rady. Premýšľame, či má predseda Národnej rady tých stoličiek dosť a na čo tá stolička Rašimu bude. Veď to opaľovanie, ktoré tak dobre zvláda, môže robiť aj na lehátku. S kultúrou je to stále biedné. Jožova žena doniesla zo škôlky omaľovánky, vyfarbila ich a rozvešala po krčme. Jožo potom chodil pyšný ako Paul, lebo ona je vraj iná. Chceli sme zorganizovať ochotnícke predstavenie Skrotenie zlej ženy. Na dosky, čo znamenajú drevo z urbáru, chcelo vystúpiť až 7 ochotníkov, ale Jožova žena povedala, že dosky majú byť obecné a žiadne iné. Neúspechom skončila aj spevácka súťaž. Starosta Karol vyhlásil, že sme nepochopili, že hlavná cena, liter borovičky, nie je pre nás a máme zaliesť do dier. Už sa nevieme dočkať, pán premiér, kedy k nám prídete. Najviac nás zaujíma, aké je to kúpať sa v zlatej vietnamskej vani. Čo v nej zostalo, keď ste z nej vyliezli? Fero si myslí, že fo a chce nakúpiť rýžové rezance. Keď prídete, skúsime to v obecnej plechovej vani. To je na teraz od nás všetko. Ostávame s pozdravom vám oddaní občania obce Horný Výplach. To prasa, PS, čo pre vás furt chováme, si otvorilo mimovládku a plánuje protesty. Starosta Karol ho bol v chlieve pozrieť a povedal, že ho určite platí Soros a pripravuje puč. Zhodli sme sa, že preveríme, k tomu financuje chliev a zdrušíme 2% z Burgine. Horný Výplach, no. My sme sa tu už veľakrát, teda 8-krát stretávali a ja som dostával od vás mnohé kladné odozvy. Veľmi si to vážim. Určite je to ale naše spoločné dielo, je to naša spoločná vaša zásluha. Ja som len taká špička ľadovca. A na to, aby ste pochopili, že to tak je, chcel by som teraz poďakovať za pomoc a podporu a pozvať na pódium všetkých aktivistov a dobrovoľníkov, ktorí teda chcú prísť a ktorých budem menovať. Takže vítam na pódiu Zuzku Krajnákovú, Zdenku Vidovú, Vanesu Hechtovú, Alžbetu Sofiu Polereckú, Magdalenu Hyanikovú, nedávno bola ocenená mestom Prievidza ako jedna z jeho tvári, Janu Kovalčíkovú, Nasťu Andrašijovú, Andreja Baláža. Toto sú všetko mená ľudí, ktorí nám pomáhali. Veronika Takáčová, Sonička Fodorová, Ivet Krausková, Alica Podolcová, Ľubo Žižko, Mojmír Nemet, Drahomír Macko, Martin Drost, Jakub Naot, moji kolegovia z firmy Evka Štefan Marcela, zdravotníci Ľubo Klecko, Aleš Farkáš, pódium je malé, Ivan Porubec, Radoslav Fábri, Jan Hamada, Ludovít Bobok, Jakub Pediač, Pavol Jurkovič, Drahomír Macko, Tetiana Huk, dobrovoľničky s odznakmi Ester, Tamara, Adela, Sofia, dievčence, ak ste tu, poďte medzi nás. Dave s transparentami alebo iné veci, čo bolo treba, pomáhali Majka Melicherčíková, Rastio Nemec, Peter Krško, Nastia. Poďte. Ďakujeme za zázemie hotelu Magura. Neviem, či si spomínate, ešte tam sme začínali. Café Merlo, Juraj aj Pavol, veľká vďaka. Ďakujeme vám všetkým, bez vás by to skutočne nemalo zmysel. Pozývam na pódium aj našich dnešných hostí, Natáliu, Jakuba a Jozefa. Poďte medzi nás. Na úplný záver ďakujem aj svojim blízkym, Ivetka, Baška, Mariana, Matej. Bez vás by som nemohol robiť to, čo robím. Ďakujem. Ak sme niekoho zabudli, prepáčte. Dôležitá bola a stále je každá priložená ruka k dielu. Nekončíme,
nekončíme, pokračujeme v inej letnej forme. Informácie o našich plánoch máte v letáčikoch. Prípadne, ak chcete dostávať náš mail, prihláste sa do mailing listu. Takže nevzdávame sa, vidíme sa na letných akciách a potom tu na námestí Slobody v piatok 29. augusta 2025 na ďalšom verejnom zhromaždení. Priatelia, dovidenia, veľká vďaka za všetko a na záver naše zhromaždenie poprosíme Jozefa Luptáka, aby sme ho ukončili, ako je našim dobrým zvykom, štátnou hymnou. Takže neviem, ako to máme zorganizované, ale myslím, že to zvládneme. A ešte, kým sa Jozef pripraví, ja som na to trochu zabudol, bol som unesený, Natália, tvojim prejavom, ale nech sa páči, aspoň takto ako hostka. Ďakujeme aj my. Natália, Jozef, Jakub, všetci prítomní. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme vám, Prievidza. Sme skvelí. Nemáme sa za čo hanbiť. Radujme sa zo života, ideme ďalej. Máme naviac a dokážeme to. Takže dovidenia na budúce. Týmto naše verejné zhromaždenie oficiálne ukončujem. Ďakujem za účasť. A teraz si dáme ešte jedno hlasovanie na zváženie. Po zhromaždení mal byť v Café Merlo koncert Jozefa Luptáka, taký maličký koncertík to nazvime. A teraz je otázka, či ten koncert nedáme priamo tu a či máte chuť zostať po stojačky si to vypočuť, alebo dáme pokus a ideme do Café Merlo. A teraz rozmýšľam, ako to zahlasovať, tak čo ja viem čo. Neviem. Tak, dobre. Kto chce, aby bol koncert tu, že teda zostane, tak nech zdvihne ruku, dajme tomu, ako v škole. Dobre, a kto chce, aby sme išli do Café Merlo na koncert? Jozef, tak dáme koncert tu, zasvietilo slniečko, ideme na to. Bolo viac rúk hore, takže tí, čo idú domov, ďakujeme ešte raz a tí, čo si chcete vypočuť koncert Jozefa Luptáka, tak môžete zostať. Myslím si, že to bude stáť za to. Áno, už ide. Ďakujem pekne, tak ste strašne milí, že tu ešte chvíľočku zostanete. Verím, že vám v tomto krásnom podvečernom počasí trocha spríjemním čas. Ak chcete, kľudne poďte bližšie. Budú to skôr také kratšie skladbičky, nebudeme robiť žiadny vysokoprofilový koncert klasickej hudby, ale skúsim vám zahrať
pár melódií, skladbičiek, ktoré možno potešia. Takže, ďakujem. Takže, skončil som to moje vystúpenie počas protestu Bachom, tak by som s ním aj začal. A toto je jedna gavota zo suite pre solové violončelo, ktorá má v sebe aj trocha tej slovenskej ľudovej melodiky, čo je také zaujímavé a podľa muzikológov to tak aj je. Nemyslím si to len ja. A je to gavota D-dur. Škoda, že sme si nič nenatvičili s Natáliou. By sme tu mohli zahrať nejaké duo zaspievať. Keďže si pripomíname aj koniec vojny a vieme, že vtedy bolo vyhladený nielen teda židovský, ale aj rómsky národ, veľa z nich. Takže toto je taká malá spomienka na našich židovských spoluobčanov, židovská modlitba od Ernesta Blocha.
Ďakujem pekne. Teraz niečo z vlastnej tvorby, keďže stále nám ešte nezapadlo slnko, tak som si povedal, že pieseň bez slov by mohol byť taký pekný kus, pri ktorom troška aj spievam a trocha aj beatboxujem. Ďakujem veľmi pekne. Viete dobre tlieskať aj na koncerte, nielen na proteste. To je super. Dobre, ešte jednu z mojich vlastných skladieb. Tuto som nazval 6 mesiacov. Tak to bolo také obdobie, keď ja som mal nejaký problém 6 mesiacov, dávno. Teraz by sme to mohli preniesť vlastne, že keby do tých 6 mesiacov už odišli, nie? Keďže to umenie môže byť aj politické, ako Natália povedala. Dokonca musí.
Ďakujem. Ešte vládzete stať? Áno? Tak ešte možno, že jednu krátku. Ja si myslím, toto sa volá scherzo, toto, čo hrám. Hrávam to veľakrát pre deti, lebo je to také rýchle, veselé, smiešné. A ja si predstavujem, že takýmto spôsobom bude utekať pani Šimkovičová, pardon. My ju voláme Šminkovičová, ale aj iné názvy máme na ňu, ale budem slušný tu na námestí. Pani Šimkovičová aj so svojou suitou, že by takto mohli bežať preč. To posledné picika, toto bolo väzenie, to ste si domysleli. To slnko je nádherné, jak zapadá. Sa mi tak hodí do toho jedna zase sarabanda. To je taký pomalý tanec, ktorý mal Johann Sebastian Bach nesmierne rád. Viete, že Bach, on bol troška väčší vzrastom, aj svojou váhou, takže radšej mal tie pomalé tance, aby sa nemusel tak rýchlo hýbať, ale tieto mal mimoriadne rád, toto je sarabanda G-dur.
Asi ma už vypli. Haló, ešte nie. Ďakujem veľmi pekne. Vidím, že nad vami už slnko zapadá, nado mnou ešte nie. Tak ja by som urobil také malé repete, lebo sa mi zdá najvhodnejším kusom na záver opäť Preludium G-dur, pretože ten mi ako keby aj mne, a verím, že aj vám dodáva troška nádeje a takej dobrej energie. Takže vďaka, že ste zostali, vďaka, že ste prišli na protest a budem sa tešiť znova niekedy tu v Prievidzi. Ste naozaj fantastické publikum. Prajem vám pekný víkend a ešte pekný zbytok večera. Preludium G-dur na záver.